Dnes je nádherný deň. Ako stvorený na nejakú cyklopotulku. Toto sú cyklopotulky, nová relácia RTVS, ktorá vás prevedie najkrajšími cyklistickými destináciami Slovenska. Tak teda poďte spolu s nami túlať sa na bicykli, plánovať si svoju ďalšiu cestu. Sledujte cyklopotulky. Pri raňajkovom stole nás už čakali ľudia, ktorí majú s cyklistickými trasami na Kysuciach veľa spoločného. Predstavíme si ich neskôr. Na prvú cestu sme si vybrali Kalváriu nad Oščadnicou. Rána rozcvička. Dobrali sme si aj voničku, pretože vonku je trošku chladno. A poďme na ten bicykel. No kde je ten Robo s tým bicyklom? Už by mohol aj prísť, inak môžeme vyraziť, máme pekné počasie. A toto je zas čo? Tak sa idem položiť po schodách. Ja som si myslel, že ideme na bicykloch, no ale tak toto je iná vec. Ja to mám na baterky, že nemusím tlačiť. No, tak to si vymeníme. Ja idem na tom a ty ideš na bicykli. Nech sa páči. To si trošku dobre nevymyslel. Neviem, či toto je stroj pre mňa. Je to trošku paradoxné, že prvé cyklopotulky začíname síce na dvoch kolesách, no v trošku netradičnom prevedení a s elektrickým pohonom. No neodolali sme. A krížovú cestu sme si asi poriadne uľahčili. No vám odporúčame vystúpať ju v sedle. Nie je to až také náročné. Tak vyšli sme hore na Kalváriu nad Oščadnicou na týchto dvoch nádherných segwayoch. Asi na tom netreba tak makať ako na bicykli, Robo, čo povieš? Tak určite, ako si mi dal ráno zabrať na tom bicykli, toto určite je trošku pre mňa príjemnejšie. Ale čo sa týka segwaya, ešte zase to je viac menej elektromotormi poháňané. Dvojkolesové vozítko to je také. No a viac menej to je pre decka, pre dospelých, nemá hranice vo veku. Nie treba žiadnu nejakú extrém. Na bicykli sa učíš dlho a na tomto pár sekúnd. Hej, v podstate len krátke zaučenie, krátke poučenie a vie to byť celkom bezpečné a zaujímavé. Dobre, ďakujem. Oščadnica je 5,5 tisícová obec ležiaca pod masívom Veľká Rača v blízkosti hraníc s Poľskom a Českom. Je to obľúbené lyžiarske stredisko, no v lete ponúka kilometre skvelých cyklistických trás. Niekoľko z nich vám dnes ukážeme. Z Kalvárie sme po zelenej značke zamierili najprv do Kysuckej galérie, ktorá sa nachádza v poľovníckom kaštieli obklopenom nádherným lesoparkom. Tak do lesoparku v Oščadnici sme prišli okolo značky zákaz bicyklovania, ale to zrejme platí len pre tento lesopark, pretože Oščadnica vyzerá ako naozaj cyklistický raj pre cykloturistov. Samozrejme, táto zákazová značka sa vzťahuje naozaj len na tento park, ktorý je kultúrnou národnou pamiatkou, aj spolu s kaštielom. Ale Oščadnica ponúka množstvo atraktivít pre cyklistiku. Je to obec, ktorá je typicky kopaničiarska a valašským osídlením s počtom 22 osad naozaj ponúka možnosti tak pre menej náročnú, ako aj náročnejšiu cyklistiku. Celý tento park aj s kaštielom vznikli ako poľovnícke sídlo grofa Balestrena v roku 1913, takže je tu čo pozerať. Je to vyvinutý park, ktorý na svojom vzniku mal 3 hektáre. Predpokladám, že tie poľovnícke relikvie nejaké budú aj v tom múzeu. Áno, každoročne sa v tomto areáli koná Svetohubertská omša a Svetohubertské dni za účasti širokej poľovníckej aj verejnosti. Odporúčame prejsť krátke stúpanie k Zvernici, kde sme stretli starých známych z raňajok. Emília Sloviaková z organizácie cestovného ruchu a Dávid Kučák z požičovne bicyklov Bike Doctor nám ukážu najkrajšie cyklotrasy Kysúc. Dávid, Milka, tak sme na nejakom razcestí, tak kadiaľ ideme ďalej? Máme tu viacero možností. No, to závisí od toho, na čo sa cítime. Ak budeme pokračovať takto, tak je to veľmi ľahké, rekreačné a prejdeme si vlastne celú obec okolo rieky Oščadničanka, je to veľmi pekné. Hlavne v lete, keď je teplo, tak sa vieme príjemne schladiť, ale ak sa cítime, môžeme ísť odrazu na hrebeňovú cestu. Tá je veľmi ťažká? Je náročná, nie je pre každého, ale dá sa a je krásna. Dobre, tak ja si teda trúfam, poďme okolo Oščadnice. Poďme na to. Toto už poznám.
Áno, to je miestna kalvária, na vrchu ktorej je krásny kamenný kostolík, ktorý Oščadničania postavili tesne po vojne z vďaky za to, že keď tady to prechádzal front, tak nepadol nikto. Tuto vlastne ešte vidíme nejaké pozostatky vojenských bunkrov. Takisto tu máme pamätník. Na rozcvičku sme si teda vybrali najprv ľahšiu zelenú cestu, ktorá nás priviedla pod lyžiarsky svah do športcentra Oščadnica. Vidíme, že sa tu rýžováva v zime, ale čo robíte v lete? Medzi hlavné atrakcie v lete patria horské kary, kde vás vyvezeme na vleku hore a už dolu, ako pôjdete, je váš adrenalín. Má to svoje brzdy, má to volanty ako na bicykli, takže môžete sa povoziť. Takisto tu máme horské kolobežky, máme cestné kolobežky a rôzne drobné atrakcie pre malé deti. Pohľad hore svahom nás kvalitne nabudila, tak sme sa vybrali po zelenej cyklistickej značke späť a do kopca smerom na chaty na Rači. Ak si na toto stúpanie netrúfate, môžete ísť aj lanovkou zo stanice Dedová. Tá je prispôsobená aj na prevoz bicyklov. Čo môžete zažiť na tomto svahu, keď nie je pod snehovou pokrývkou, nám povedal Marcel Adamčík zo Snow Paradise Veľká Rača. Jedna z takých najväčších zaujímavostí je bobová dráha, ktorá je dlhá vlastne nejaké 2 km. Sú tu v podstate aj zábavné atrakcie pre deti, či už skoky, jumpy, trampolíny, akvazdrobinky a ďalšie veci. Máme tu vytvorené dve downhillové trate. Jedna je taká stredne náročná, jedna je náročná. Každý rok sa u nás konajú také kvázi regionálne majstrovstvá Slovenska v downhillovom zjazde. Býva tu niekedy okolo 150-200 súťažiacich. To trať je náročná, naozaj aj náročná a skutočne tí jazdci si tu môžu otestovať to, ako sú výkonnosti v tom skutočnom teréne. Zjazd od kaplnky za Dedovou cez osady Vojtušovci a Moskaly až na vyšný koniec Oščadnice má vyše 5 kilometrov. Na jar po topiacich sa snehoch či po daždi môže byť trošku zradným, no zvládne ho aj cyklista začiatočník. Výhľady sú nádherné, naozaj stoja za to. A pri kaplnke na Zadedovej sme zažili aj milé prekvapenie v podobe tradičného občerstvenia. Tak ak by ste sa chceli po dobrej cyklopotulke aj občerstviť, originálny spôsob, pozrite sa na to. Pohár a studňa. Poď, pumpuj, zaber! Už to ide. Dobre. Zdravie. V kronike sme nechali spomienku na cyklopotulky a spustili sme sa ďalej do doliny. Zjazd sa skončil pri rezorte Rodinka, kde nás čakalo milé a veselé privítanie. No tak to je paráda. Vítajte po tej dlhej namáhavej ceste. Ďakujem pekne. Ak vám po peknej cyklistike ešte zostanú sily, otestujte si svoje schopnosti na lezeckej stene, prípadne v minigolfe. Dobre padne aj relax vo výrivke. Tak prvé cyklopotulky máme za sebou, Kysuce ponúkajú naozaj perfektné trasy a veľké zážitky, veľké atrakcie. Tak neviem, na čo ešte čakáte. Berte bicykle a vyrazte na cyklopotulky. Vidíme sa opäť o týždeň.